Dneska si povieme všetko Prime. Takže mám tu jeden americký Prime. Takže Prime vznikol od dvoch súperov. Kezai a Logan Paul. Oni mali najskôr zápas a vyhral Kezai. Sam vidí, že Kezai. Ja som to už dávno pozeral, ale sa mi vidí, že Kezai vyhral a potom sa dohodli, že vytvoria vlastnú značku Prime. A tak sa to proste dávalo, až dokým sa to nepotiahlo až sem. Teraz najskôr sa vyrábali americké a potom Angličania okopírovali Prime. Ale nekupujte si takýto, ktorý nemá také vrbky. Aha, tento má strašné vrbky. Nade. A americké si viete kúpiť v Candy Shope. A je to najpopulárnejší drink na svete. Musím povedať, že je najpopulárnejší drink na svete. Takže čo tu máme všetko? Kalórie 25 kalórií. Takže total fat 0. No, proste. Má to strašne veľa. Takže to je 10 sonotu water. Druhé je že toto. To je 250 mg BCA. Potom je toto. B vitamín, antioxidant, to je toto. A máme tu 834 mg elektrolíster. A tu dole počkaj, kde to je? Tuto je. Aha. Tuto môžete vidieť. Môžete si to nájsť. drinkprime.com. Takže máme teraz sú nové dve Primy a ja mám zatiaľ lemonade, raspberry, to sú všetky. Alebo, počkaj. Nemám len tie dva. Mám rovno Tropical Punch, potom mám Lemon Lime, Strawberry Ice Pop, Metamoon. Wow! Takže toto bolo všetko. Tak. Čaute. Dajte vám to. Čaute.